Túto reláciu vám prináša overeniekilometrov.sk Vítajte pri ďalšom videu Buzmania.sk V tomto videu sa budeme venovať autám, ktoré boli na predaj, niektoré ešte sú na predaj a možno čakajú na to, že si ich práve vy kúpite. Tu by som ešte rád podotkol, že informácie do tohto videa nám poskytla firma overenievozidla.sk, kde sa dajú auta online overiť. Konkrétne, že či auto nebolo búrané, či nemá stočené kilometre, či tam nie je leasing, ťarcha, exekúcia a kopu ďalších informácií. A takisto by som rád uviedol, že VIN čísla a všetky ešpezetky a znaky, ktoré by mohli byť na fotkách rozoznateľné z pochopiteľných dôvodov zaceríme a neuvádzame, aby sme náhodou niekomu nepokazil jeho radosť z nového auta, ktoré si žiaľ Bohu neoveril a možno je búrané. Poďme už ale na prvé vozidlo, je to Audi A6 z roku 2012, ktorá bola na predaj v Českej republike. Potenciálny kupujúci si ju samozrejme online overil a tým spravil naozaj dobre, pretože zistil dve zásadné informácie. A to prvá, že v Nemecku malo malú nehodu za 6000 peňazí, čož nie je bohujako veľa pri náhradných dieloch Audi, ale podstatná bola tá druhá nehoda, ktorá už bola za 65 000 eur. A už podľa fotiek je vidno, že ten náraz bol naozaj masívny. Celá predná časť auta je zošrotovaná, sú tam vybuchnuté airbagy a zoznam dielov na výmenu a opravu má vyše 5 strán. Sú tam samozrejme veci ako motor, chladič, prevodovka, nárazníky a tak ďalej. Takže tuto to bola naozaj vážna nehoda, ktorú samozrejme chcete vedieť, že to auto malo. Takže zákazník toto auto asi nekúpil, pretože ešte stále je registrované v Českej republike. A tuto musím ale podotknúť, že auto bolo opravené v autorizovanom servise, poisťovňa vyplatila celú opravu a bola oprava spravená kvalitne a dobre. Čiže auto je stále spôsobilé na premávku a v pohode jazdí po cestách. Poďme teda ale na druhé vozidlo. A je to konkrétne koráb slovenských ciest BMW X5 z roku 2014. Čo je zaujímavé na tomto prípade, že pracovník poisťovne vyrátal opravu vozidla na 125 tisíc eur. Je to najvyššia suma, aká vyskočila na stránke overenievozidla.sk za opravu vozidiel. No a tu treba samozrejme podotknúť, že poisťovňa logicky nevyplatila 125 tisíc za opravu, pretože to prevýšilo už hodnotu vozidla vyplatila len zostatkovú hodnotu a auto išlo na zošrotovanie. Reálne auto je už vyradené z evidencie, ale tu vyplýva otázka, prečo si niekto vôbec toto auto overoval. Čo s ním plánuje? Chce ho dať zasa na značky? To žia Bohu, ale nevieme a asi sa ani nikdy nedozvieme. Poďme už ale na tretie vozidlo. Krásne Hyundai i30N v modrej farbe. No pozrite sa na to, nechceli by ste takýto ostrý hatchback, ktorý má veľký výkon a je za dobrú cenu? Až podozrivo nízku cenu. V Inzerate je uvedené, že auto bolo v značkovom servise servisované, dostalo vždy len to najlepšie. Čo nie je až tak celkom pravda. Potenciálny kupujúci si samozrejme vozidlo overil a zistil znova dve podstatné informácie, že auto je dovoz z Nemecka a že malo dve nehody. Podstatná je tá druhá nehoda. Tu už z fotiek je vidno, že auto bolo búrane na totálku. Sú vybuchnuté všetky airbagy, je naozaj pohrúmaná strecha, boky, dvere, jednoducho každá časť vozidla. Poistovňa vyhlásila totálnu škodu, pretože suma opravy by bola 65 tisíc eur. Auto bolo následne za 2800 eur vydražené. A zjavilo sa o mesiac neskôr tu na Slovensku v dokonalom top stave na predaj kvalitná jazdenka z Nemecka. Tu vyplýva otázka, že kto ho opravil, ako ho opravil, akými dielmi a akým postupom. Pretože ten dotyčný, ktorý ho doviezol opravil, chce zarobiť. Chce jednoducho spraviť čo najväčší zisk. Takže je otázne, aké diely použil a či túto opravu naozaj neodflakov. Dával by som si veľký pozor pri takomto vozidle a je otázne, že či by som vôbec s ňom chcel sedieť, pretože pri ďalšej nehode by tie nárazníkové zóny nemuseli fungovať tak, ako majú a mohlo by sa stať, že neprežijete. Poďme už na posledné vozidlo dnešného zoznamu a je to skutočná topka. Je to BMW 328i Coupé. Čo je podstatné, že auto je dovoz z USA. A tu by mali už začať húkať všetky vaše varovné majáky, výstražné svetlá. Pozor, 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 tu niečo nesedí. Prečo by niekto dovážal tak bežné európske auto z USA? Pretože dovoz cez veľkú mláku, cez Atlantik, môže výzať na 5000 eur. Plus papierovačky a všetky tie behačky okolo toho. To si naozaj nájdete podobné vozidlo v Európe. A dôvod je jednoduchý. Vozidlo bolo v Amerike samozrejme búrané. Konkrétne takto. Áno, auto je komplet vyhoreté. Zostala z neho už iba kopa šrotu. A tu vyplýva otázka, že kto by vôbec takéto auto opravoval. Som si istý, že opraviteľné je, ale nebolo by to finančne rentabilné, bol by drahý dovoz. Takže prečo by niekto toto auto z Ameriky vydražil konkrétne za 1500 eur? Odpovede je jednoduchá teda pravdepodobná, ale bude to na 99,999% tak, že v Amerike ukradli podobné BMW, vydražili toto, použili VIN číslo z vyhoretého šrotu a dali ho do toho nového BMW a tým pádom sa stalo právne čisté. To znamená, že ukradnuté auto má novú identitu a spokojne sa predáva v Európe. Auto jazdilo prvý rok v Nemecku a stadial išlo na Slovensko. Čo je ešte veľmi zaujímavé, že auto už tu na Slovensku za tie roky, ktoré tu jazdí, malo 10 poistných udalostí. Áno, priznávam, dvakrát to boli iba oškreté disky a jedenkrát čelné sklo, ale malo 7 vážnych nehôd. A tu vyplýva otázka, že či chcete vlastniť auto, ktoré malo 7 nehôd a je pravdepodobne kradnuté. A tomuto všetkému sa môžete vyhnúť tým, že si auto jednoducho online overíte. Tak a to boli top burané auta tohto roku, ale som zvedavý, čo nám tam ešte vyskočí, pretože rok sa ešte neskončil. A na záver vám dám dobrú radu, nekupujte auta s emóciou, ale so zdravým srdiackým rozumom. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.